Rekreačné zariadenie Čingov sa nachádza v malebnom stredisku cestovného ruchu Čingov, vstupnej brány do Slovenského raja. Táto krásna lokalita má výhodnú polohu na dôležitej medzinárodnej trase, 5 km od Spišskej Novej Vsi, v blízkosti viacerých miest s kultúrnymi a historickými pamiatkami. Naše zariadenie ponúkame záujemcom na individuálne pobyty, firemné akcie, školenia, oslavy či poznávacie zájazdy. V našej ponuke máme 14 útulných izieb s vlastnou kúpeľňou, toaletou a rádiom. K dispozícii sú 2 spoločenské miestnosti, sauna, bar a plne vybavená kuchyňa. Deti i dospelí ocenia biliardový stôl, stolný futbal, ale aj bezdrôtové pripojenie k internetu. V areáli chaty sa nachádza altánok s veľkým ohniskom, kde si môžete opekať, variť alebo len tak posedieť s priateľmi. Pre deti i dospelých slúži detské ihrisko s hojdačkami, pieskoviskom, šmíkľavkou, ako aj športoviská pre futbal, volejbal či stolný tenis. Osobité čaro poskytujú krásy slovenského raja v zimnom období. Milovníkom zimných športov je k dispozícii viacero lyžiarskych stredísk s terénmi vhodnými pre rekreačných i náročných lyžiarov a veľké množstvo lyžiarskych bežeckých trás i v samotnom okolí rekreačného zariadenia. Milovníci prírody určite ocenia unikátne rokliny v Národnom parku Slovenský raj s množstvom vodopádov a rebríkov. Prielom Hornádu, Suchá Belá, Sokolia dolina, Sokoľ, Kyseľ, Piecky. Ak máte radi kultúru a históriu, môžete si vyskúšať výstup na najvyššiu kostolnú väžu na Slovensku, Spišskej Novej Vsi, vzdialenej iba 5 kilometrov. 15 kilometrov od rekreačného zariadenia nájdete historické kráľovské mesto Levoča so svojím chrámom svätého Jakuba, kde sa nachádza najvyšší drevený gotický oltár na svete. Kostol a kaplnku Zápoľských nájdete v 10 kilometrov vzdialenom Spišskom Štvrtku. Vzácny kostolík v Žehre je od nás iba 30 kilometrov. Spišský hrad, vzdialený rovnako 30 kilometrov, je najrozsiahlejším hradným komplexom v strednej Európe a je zaradený do Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. V Markušovciach, vzdialených 10 kilometrov, nájdete kaštiel s výstavou historického nábytku a letohrádok Dardanely s výstavou hudobných nástrojov. Hrad Krásna Hôrka a kaštiel Betliar sú od rekreačného zariadenia vzdialené 60 kilometrov. V našom rekreačnom zariadení pravidelne pripravujeme akcie, ako sú napríklad domáca zakáľačka, hody alebo ochutnávky vín. Dopredu si môžete napríklad na firemnú akciu objednať prasiatko a naši zamestnanci vám ho pripravia podľa vášho želania. Nájdete nás neďaleko obce Smížany pri Spišskej Novej Vsi. Zablúdiť nemôžete. Cesta na Čingov je označená na každej z križovatiek.